A teraz si trochu zaspomíname. Pri príležitosti nedožitých 90. narodenín významného novomestského výtvarníka Juraja Kréna sa vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska konala spomienková slávnosť, ktorej sa zúčastnili jeho blízki priatelia. Mnohí si majstra pamätajú nielen ako výborného maliara, ale ako človeka s veľkým srdcom. Mal rád ľudí, život i svoju prácu. Vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska sa uskutočnil spomienkový program venovaný pamiatke akademického maliara Juraja Kréna. Podujatie bolo zorganizované pri príležitosti jeho nedožitých 90. narodenín. Súčasťou programu boli rozhovory novomešťana Milana Resutíka s pozvanými hostiami, ktorí sa poznali s umelcom výtvarného umenia. On bol obrovským lokálpatriotom, on miloval mesto. On aj neraz vyjadril takéto krédo svoje, že jemu aj umenie sa spája s týmto mestom, akože bez tohto prostredia, z ktorého vzišiel, by nemohlo vznikať ani jeho dielo. Svojou charizmou ovplyvnil aj generáciu umelcov, ktorí sa po výtvarných štúdiách vrátili do svojho rodiska. Ide najmä o akademického sochára Milana Struhárika a akademického maliara Jána Mikušku. Bol nielen vynikajúcim maliarom komorných obrazov, ale hlavne jeho prínos do slovenského výtvarného umenia je v oblasti monumentálnej tvorby a úplne taký priekopnecký je v tvorbe gobelínov. Juraj Krén vytvoril množstvo monumentálnych diel. Najznámejším takýmto dielom je veľká mozaika na internáte v Mlynskej doline. Jeho gobelíny preslavili Slovensko i v zahraničí. Pre mňa ako bolo veľce inšpiratívne to, že jakým spôsobom on na tú dobu tvoril. Bolo to úplne niečo iného, obzvlášť v tej monumentálnej malbe. Niečo, čo dovtedy málo kto ako sa odvážil takým spôsobom tento problém riešiť. Takže to som ako u neho veľce obdivoval. Spomienkový večer sprevádzali verše Juraja Koutného i ďalších básnikov v interpretácii členov poetickej scény divadelka Galéria. Na zážitky s Jurajom Krénom si zaspomínala i recitátorka Daniela Arbetová. Ja som bola 11-12 ročná, my sme sa hrávali aj v ich dvore, on pracoval už, maloval tam a choval sa k nám veľmi priateľsky a veľmi sme si ho vážili ako staršieho dospelého kamaráta. Takže mám veľmi dobre, síce matné spomienky na neho, ale skutočne si ho pamätám. Významný maliar patril ku generácii slovenských výtvarníkov, ktorých formovalo pražské kultúrne prostredie. Získal si mnoho priaznivcov a svojou tvorbou ovplyvnil ich životy. Atmosféru večerného stretnutia dotváralo vystúpenie malého komorného orchestra. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.